Ahojte ľudkovia, zdravím vás pri mojom dnešnom videjku. Momentálne sa nachádzame v kultúrnom dome v Bratislave, ale pozerám, že už toto je hodne zdevastované. Uvidíme, čo zaznamenáme, natočíme a objavíme. Takže sa pohodlne usadte a poďme na to. Tak začína. Koľko paštiek tu bolo niekedy. Možno, že to bola nejaká predajňa aj. Čo sa týka alkoholom alebo takéto veci. Wow, šialené. Koľko vecí tu zostalo. Pozrite to kreslo. Akože brutál. No, muživecká. Tam je tiež nejaká miestnosť. WC ženy. Ale akože veľmi pekná. No. Pekné záchodíky. Aha. Taky ešte zachovala. A muži sa tu vybláznili. Ešte tiež také zachovalé, ale už také viac rozbité, by som bol povedal. A to obrovitánska hala. Dnes ešte je hore. Jedla, tu je čajov, nejaké malé pódium, tu asi vystupovali, alebo to bolo len tak na nejaké stretnutia. Čo, tu je asi ten hlavný vstup. Vlastne. Čo? Kuchynka? Vyzerá to tak kuchynkovsky. Asi prístroj tu máme. No, pekná komoda. Klobúčik, kopa vecí. Si to takto pekne obídeme. Je to obrovské. Nič, ideme pozrieť túto a pozrieme ešte na poschodie. A uvidíme. To už ideme druhýkrát. Však nevadí. To je tá kuchynka ako keby. Malinka. Než pôjdeme hore a uvidíme. Lepačka. Vody. Kancelária, taká malá veca, asi pochybný. Ideme na poschodie. Jaké zaujímavé schody.
To je mega. To je obrovské. To je nejaký bar alebo takéto niečo. Si ešte pozrieme. Sa dá ísť potom ešte aj vyššie, keby sme chceli. Vlastne nejaká kancelária, možno zasadačka. Jaká malá miestnosť, ty ľudia. Ideme naspäť, ešte pozrieme do tejto jednej miestnosti. Pôjdeme na poschodie a to bude asi všetko. Neviem, či tu ešte niečo také bude zaujímavé, alebo nie. Keď sa tu napozrieť. Čo to je? Žiarovky, hop. To som bol ja, moja chyba. No, veľký neporiadok tu je. Veľký neporiadok. Bordel. Pohľavia už asi zmizli. Alebo sú pohľavia tu na jedno. Veľký diplomik tu máme. Kolubišky. Novitánska miestnosť. Krásny obraz. Tu má asi nejaký sklad, tak vyzerá. Koľko tu je kolobešiek. Teraz sme v tom zákulisí. A ideme do pódiumu pozrieť. Nejaký skateboard alebo takéto bolo, čo tu je. Akože wow, tak toto je brutálne. Pozrite sa na to. Nádhera. Toto už je. Tiež nejaký pínec. Viac normálne tu je. Obrovské, to je obrovské. Sú schody tiež. Ešte pôjdeme pozrieť hore. A teraz chcem ísť pozrieť túto dole. Teraz niekde je fungovalo. Pozrite tú krásnu stenu. Stolík. To je ale obrovské. Si to nasnímame z tejto strany. Veľkolepé. No a my môžeme ísť. Povedte stoličky, akože vyzerá toto pekne. Veľmi pekne toto vyzerá. Len teda škoda, že už toto je v takom dezolátnom stave. Akože budova by mala podľa mňa ešte potenciál, keby ju niekto zachránil.
podľa toho. Koľko loptičiek to bude? Mali asi nejakí športovci. Ja sú tiež. Budeme pozrieť ešte tuto na poschode. A uvidíme. Wow. To je obrovské. Vlastne v tom zákulisí. Tak a teraz ideme. Ešte toto niečo pozrieť a uvidíme, či to ešte niečo zaujímavé bude alebo nie. No, tak tuto asi nie. Áno, koľko čo malo kilogramov. No, tu máme voľaký ten bar. Aspoň to tak vyzerá. Máme tepláge. No, chcel som ešte na poschode pozrieť a môžeme asi vypadnúť pomaličky. A tu je to poschodie vlastne, čo som vám spomínal. Vlastne to je tiež. To je veľmi pekná miestnosť. To bola možno aj nejaká tanečná, alebo takéto niečo, to možno cvičilo. Vyzerá fajn. Boli vrecká, kúpelky. Ďalšia fajn miestnosť. Taká oddychová časť. Máme tie kvietky, čo Majky nepolieval. Klimatizácia. To bude asi všetko. Tak sme na konci tohoto videa, dúfam, že sa vám video páčilo.